Nech sa páči, máte slovo. Dobrý deň, počuť ma? Ja sa chcem opýtať, či mesto alebo úrad zvažoval poskytnutie služby sociálneho taxíku, ako je v iných samosprávach. Slúži to predovšetkým na prepravu imobilných občanov, v podstate seniorov, a vlastne či už má mesto vypracovaný nejakú analýzu, nejakého dopytu, spôsobu financovania a realizácie vlastne. Všetko, ďakujem. Ďakujem pekne. Mali sme rozpracovanú takúto analýzu, my sme ten zámer mali kedysi. Spracovala to jedna komisia, ktorej vtedy mám pocit, že bol aj členom aj pán poslanec Gomboš, ak sa dobre pamätám ešte, v tom období. Spracovala sa tá analýza. Nenašli sme úplne riešenie pre to, kto sú tí, ktorí sú odkázaní, ako to určiť, ako im vydať nejaké kredity a ako predísť najmä zneužívaniu takéto služby, lebo to máme informácie z iných miest, kde to funguje, že s tým ohromne bojujú, niekto dokonca to zrušili. Ja naposledy som bol na stretnutí jednoty dôchodcov a tam niektorý člen vystúpil s tým, že taxikári ich vozia za zvýhodnené cestovné. Nepostúpili sme vtedy s tým ďalej presne z týchto dôvodov, že nedokázali sme nájsť úplne optimálny kľúč, komu toto je vlastne určené a ako by sme vlastne tú službu platili. Takže bola spracovaná taká analýza. Ak máte o to záujem, ja nechám vyhľadať všetko to, čo sme vtedy dostali a nejak vám to dám pripraviť. Dobre? Tak, aby ste to dostali. Dobre?